Dáme si aspoň jedno. Mám vychladené. Ja dnes to potrebujem. A ja. No. No, čo povieš? Investovala som do seba. To čo máš na sebe? Nový kožuch. Nech všetci vidia, že sme milionári. Vita. A ty sranduješ. Nie. Hovorím ti to po celý čas. Ja som to nevyhral. A čo teraz? Za čo si kúpila ten kožuch? Za úspory. No tak ho musíš vrátiť. Nie! Tak nepôjdeš do Antálie! Môžeš sa mňa prechádzať po dedine! Mohli sme byť milionári! Mohli, ale nie sme! Ty tu čo robíš? Prišiel som kúknúť Braňa. Dúfam, že si aj ty neprišiel od neho požičiať peniaze. Albert! Je to môj problém. Na čo potrebuješ peniaze? Som dlžný, potrebujem si požičať. A komu si dlžný? A prečo? Milke. Tej chudere. Veď sama nemá. Myslel som si, že zarobím s tým bufetom a hneď jej to vrátim. Nie, Albert, ty si nemyslel. No tak asi máš pravdu, ale jej to večer musím vrátiť, idem si požičať od Braňa. Nikam nechoď. Prečo? Pretože on tie peniaze nevyhral. Nie? Nie. No a kto potom? Ja.